Teraz bude? No, super. To musím akože utiahnuť. Čo si takáto kamera? No, neviem, asi do 200 € predpokladám, možno do 100, možno že menej, ja neviem, či sa to kupoval kolega, musím sa ho pýtať, ale hovoril, že dobrá, že mala mi dobrá referencia, že nebola drahá. Na internete, hej? Či kde to kúpuje? No, neviem. Dobre. Povedal, že bude zavádzacie auto nejaké, pôjde pred vami, či? Nepovedal nič také. Nikto nič nepovedal, hej? A tu je to také, tu sa nedá sa asi posúvať sedačka, čo? Ja myslím, že áno. Tak jak aj všetky ostatné. Zo spodu by sa malo byť medzi nohami. No, nevyzerá to tak. Vyšlo to? Si sa odopol? No, ale neviem to tu. Sa ešte bude klínať. Podľa mňa to není. No, To je našrobované. Musí sa to dať. Ja musím vám povedať, že ešte to dá. To nebude dať dobre jazdiť, keď si vydáš. Otvor si. Ja akože dočiahnem na spojku. No tak dotiahnuté je málo. Inak takto sa jazdieva okruhy. Tak. Dobre. Špičkou by si mal ovládať, nie celou nohou. Židu, že poď za ním potom. Môžete za tebou, tak sa opýtaj. Ja však pôjde. Môžete ísť? Je len, že či je to nie ďaleko to sedadlo. To sedadlo sa nedá pustiť doprečie. Do začiatku pomalšie a potom však na pol hodinu a unavený z toho budeš. Hej. Tak na to, že som ešte nejazdil, tak určite. Že to doľava išli, ne? Hej. Tak som išiel do zlej strany. Jazdia aj vlastnými autami, podľa mňa sú ešte ďalšie spoločnosti, ktoré potom ti požičiajú auto, vieš? Však hej. Tie broty sú také dosť ojazdené, očividne. Ako jazdia, prečo? Vyzerá, že by dobre zaberali, ale uvidíme, keď na to Nezaberaj šlapne. toľko, tieto nezaberajú z vrchu hned. No som zvedavý, jak to pôjde. To si všetko vyskúšaj, v prvom kole si to všetko vyskúšaj. Koľko vydrží tá To neviem. kamera? Koľko vydrží, toľko vydrží, no. Teraz sa tým moc nehraje. Čo? Airbag vybratý. Áno. Čau, počuj, jedna otázka, tá kamera má blikať alebo svietiť, keď nahráva? Blikať. Dobre, tak už blikáme, už čakáme na štart. Dávaj, Rovín, keď to utvoríš, tak tam vidíš, potom vidíš, čo hrá. Hej, ale to zavriem, ale vidím to, no. Dobre, ideme na to. Čau. Díky. Tak nahrávame. Ináč keď chceš, je tam tá kola v tom boku potom. No ja som mal minerál, ja som skoro celú už vypil. Dobre. Som si kúpil jednu kávu. A ešte si volant bude určite mať tvrdší prevod ako... Štandardne, hej. Áno. Že je citlivejší na pohyb. Že pozerám, ťa to nerozhádzalo. Vidíme, že pomaly prvé kolo. To má dobrý. Musí rýchlo radiť. Musí točiť okolo 4 hodín.
5-6 aut. To sú vaše, to sú auta odtiaľ. To sú centrum, červený tiež nemusí byť odtiaľ. Tiež asi len testuje, tiež je tam niekto nový. Oni majú tu Porsche? To je Porsche. Vlastne áno, jedno také drahé, bolo 500 kadí.